Andrej Kandráč je muzikantská špička a on vás so svojimi hostiami, orchestrom Jula Selčana, Monikou Kandráčovou, Michalom Červienkom a duom La Femme pozýva na čarovný koncert. Infinity Group SK a Topfest vám túto hviezdnu zostavu prinášajú 15. novembra do Starej Ľubovne, 16. do Michaloviec, 17. do Prešova, 18. do Bardiovských kúpeľov a 20. do Popradu. Fantastický koncert plný úsmevu a pesničiek, ktoré všetci poznáte. Iba vám prináša generálny partner GMT Projekt. Vstupenky v sieti Ticket Portal.